Bugatti Veyron. Meno, ktoré vzbudzuje rešpekt v každom milovníkovi aut. Stroj, ktorý definoval pojem hyperauto. Ale za jeho výnimočným výkonom sa skrýva toľko šialeností, že niektoré znejú ako sci-fi. V tomto videu ti ukážem 10 neuveriteľných faktov, ktoré si o Bugatti Veyron možno nevedel. Pohodlne sa usaď, ideme na to. Pôvodná myšlienka, šialený cieľ. Na začiatku stala vízia Ferdinanda Piecha, vtedajšieho šéfa Volkswagen Group. Chcel auto, ktoré prekoná 1000 koní a rýchlosť 400 km za hodinu. A pritom bude pohodlné ako luxusný sedan. Automobilový svet sa smial, dovtedy to nedokázal nik. Výsledok? O pár rokov neskôr vznikol Veyron. Auto, ktoré zmenilo pravidlá hry. Osemlitrový motor V16 so 4 turboduchadlami. Pod kapotou je V16 motor. Nie bežný V16, ale v skutočnosti dva spojené motory VR8 do jedného bloku. Má 4 turboduchadlá a objem 8 litrov. Výsledok? 1001 koní v základnej verzii, 1200 v superšporte. Tento motor musel byť navrhnutý tak, aby zvládol extrémne teploty, tlak a vibrácie, bez toho, aby ohrozil komfort jazdy. Spotreba, ktorá ťa šokuje. Veyron je jedno z najhladnejších aut histórie. Pri plnej akcelerácii dokáže spotrebovať 125 litrov na 100 km. Pri plnej rýchlosti, teda 407 km za hodinu, vyprázdni 100 litrovú nádrž za menej než 12 minút. Nečakaj teda ekologický zázrak, ale čakal si to od auta, ktoré porušuje fyzikálne zákony? Pneumatiky za 30 000 eur. Veyron používa špeciálne pneumatiky Michelin Pax, ktoré museli byť špeciálne navrhnuté, aby zvládli jazdu rýchlosťou 400 km za hodinu. Problém? Každá výmena stojí približne 30 000 eur a každých 4 alebo 5 výmen musíš meniť aj disky, tie stoja ďalších 40 000. Prečo? Lebo extrémne sily časom unavujú materiál. Brzdy ako z Formuly 1. Zrýchliť je jedna vec, ale zastaviť z 400 km za hodinu, to je iná liga. Veyron má keramické brzdové kotúče a 8 piestikové brzdové strmene z titánu. Tie zvládnu teploty nad 1000 stupňov Celzia. A ako bonus, pri extrémnom brzdení sa automaticky vyklopí zadné krídlo, ktoré funguje ako aerobrzda. Auto tak spomalí efektívne a bezpečne. Dvojspojková prevodovka s vlastným chladičom. Veyron používa 7-stupňovú DSG prevodovku od firmy Ricardo, špeciálne navrhnutú len pre toto auto. Musí zvládať točivý moment cez 1250 Nm. A áno, má vlastný chladiaci systém, lebo bežná prevodovka by sa pri takej sile jednoducho roztopila. 10 chladičov. Áno, 10. Celé auto má 10 chladičov. Pre motor, prevodovku, diferenciály, klimatizáciu a turboduchadlá, každý komponent, ktorý sa len trochu zahrieva, má vlastný okruh. Veyron nie je auto, je to skôr mini elektráreň na kolesách. Výrobný proces ako chirurgická operácia. Každý Veyron sa skladá ručne v špeciálnom štúdiu vo Francúzsku Molsheime.
Priestory sú sterilné ako operačná sála. Technici nosia biele rukavice. Diely sa montujú s mikrometrovou presnosťou. Celá montáž trvá niekoľko týždňov. Druhý kľúč na extrémnu rýchlosť. Aby si mohol ísť viac než 375 km za hodinu, potrebuješ špeciálny kľúč, takzvané Top Speed Key. Po jeho vložení sa auto zníži, zatvoria sa klapky vetrania a deaktivuje sa obmedzovač. Bez neho ťa auto nepustí na maximálnu rýchlosť pre bezpečnosť. Volkswagen prerobil viac než 1 miliardu eur. Napriek cenovke cez 2 milióny eur za kus, Volkswagen prerobil na projekte Bugatti viac než miliardu eur. Vývoj, testovanie, výroba a logistika boli tak drahé, že každý predaný kus bol stratový. Volkswagen to ale urobil ako marketingovú ukážku, chcel svetu ukázať, čoho sú schopní. Bugatti Veyron nie je len auto. Je to technický zázrak, symbol prehnanosti a perfekcionizmu. V dobe, keď všetci šetria, Veyron ukazuje, čo sa stane, keď inžinierom povieš: urobte to najlepšie možné bez ohľadu na cenu. Páčil sa ti tento príbeh? Nezabudni dať like, odber a napíš do komentára, ktoré auto mám rozobrať na budúce. Tento kanál je Ferio Auta TV a ja sa s vami lúčim. Čaute.